Ahojte, vítam vás u tohoto videa a v dnešnom videu budem robiť taký ako keby lifehack, keď nemáte nejakú kocku do nejakej hry a tak si ju môžete rýchlo vyrobiť. Takže budeme na to potrebovať alobal, centrofixku, ja mám modrú, ale môže byť aj čierna, červená, zelená a nejaké kladivo alebo nejakú topánku, z ktorú to budete tlačiť. Ja tu mám teda takúto topánku na vystúpenie. Je dôležité, aby to malo opätok, niečo tvrdé, tak buď nejakú topánku s opätkami alebo kladivo. Takže zoberieme si alobal a urobíme takto si ho zgučíme. Alobal už nebudeme potrebovať a urobíme si tak nejakú to gulu. Je dosť taká bejgulka. A teraz ju čo najviac v rukách pomačkáme. Že menšia. Tak, i keď nám to už v rukách nejde pomačkať, tak si zoberieme túto panku alebo to kladivo. A tento to tak ducháme. A z každej strany. Sa tam tá kocka už trochu rysuje. A prepačte, že som jedno video zrušil. Ja tu ešte chvíľu budem klepať a potom, keď to už bude viac hotové, tak vám to ukážem. Dobre, už to mám a to ako tak hotové. Vidíte, že je to skoro ako kocka. A teraz si zoberiem tú centrofixku a sem napíšem jednu bodku. Takto. Vy počkajte potom, kým to uschne, lebo sa to dosť otláča. Potom druhú. Teda potom dve. Potom 3. Ona potom 4. Mne sa to už na stôl trochu otlača. Takže chvíľu počkajte po každej strane. 5. Tak a tu dám 6. Tak a mám takúto kocku. Aby ste videli, že to nie je, že vždy padne isté číslo, tak vám tu ukážem. Padla štvorka. Teraz padla peťka. Teraz padne zase štvorka. Teraz štvorka. To je vlastne o náhode. Jednotka. Jednotka, štvorka, jednotka, peťka, trojka, štvorka, dvojka a takto. A môžete to využiť pri hociakej hre. A ja som včera na tejto lifehack došiel. A ešte som ho nevidel na žiadnom videu, tak som si povedal, že natočím to video. Len to už bolo okolo 10. No tak som už netočil to video, aby to potom nezbzunkalo na mobiloch. Takže nezabudnite dať like na toto video a dole do komentárov mi napíšte nejaký váš názor na túto kocku. Takže ja sa s vami lúčim a ahoj.